prečo by som vôbec do Zamaguria mal prísť? Čo tu uvidím? Tak Zamaguria je charakteristické tým, že je to pohraničné územie. Nachádza sa v podstate v blízkosti Poľska, takže má úplne inú architektúru, úplne iný životný štýl by som to nazvala. No a keď kto navštívi Pieniny, musí samozrejme splaviť rieku Dunajec. To je povinnosťou každého navštívnika Pienin. No a... Čiže väčšina turistov smeruje do Červeného kláštora. Čo tam? V Červenom kláštore splaví ten Dunajec, prejde si buď pešo prielomom Dunajca späť z Lesnice do Červeného kláštora, alebo potom zvolí takú pohodlnejšiu formu, čiže autobusom sa zvezie späť cez Lesnické sedlo až do Červeného kláštora po štátnej ceste. Je, predpokladám, viacero prístavísk, odkiaľ sa ľudia môžu dostať na Dunajec, naplť a dolu. Tak na Slovensku sú prevádzkované 4 poštnícke spoločnosti. Je to Spiskej Starej Vsi, Majerov a dve v Červenom kláštore. A z poľskej strany? Je len jedno prístavisko. Jedno prístavisko. Ako dlho trvá taký splav Dunajca na plti? Na plti sa udáva 2 až 2,5 hodiny podľa hladiny, výšky hladiny rieky. Ako sa dostanem späť, keď sa dostanem do Lesnice? Na plti a auto ostalo v Červenom kláštore. No ako som spomínala, buď bicyklom cez prielom Dunajca, pešo takisto cez prielom Dunajca, alebo si vyberiete nejaký turistický chodník z Lesnice do Červeného kláštora, kde je jeden turistický chodník, alebo potom je možnosť nastúpiť na mikrobus z Lesnice do Červeného kláštora, pôjdu po ceste.